Ja som na ten verejnú tlačovú konferenciu, ktorú zvolal Robert Fico, prišiel s tým, že oznámil, že je verejná. Celkom ma zaujalo toto slovíčko, ktoré použil v svojom statuse. A tým som to aj považoval za pozvánku verejnosti. Áno, keď následne som videl, že mu tam vlastne nikto neprišiel z fanúšikov, zrejme dnes nezaplatili autobusy, tak som bol vlastne rád, že tú verejnosť tam zastupujem. Ja považoval som za v súlade s verejným záujmom pomenovať pravdu. Dobre viete, že sme všetci vo volebnej kampani a cestujeme po celom Slovensku a sa nestačíme čudovať, pretože prakticky vo všetkých mestách, ktoré sme navštívili v ostatnom čase, sme mali možnosť vidieť pomerne veľké skupiny nelegálnych migrantov. Nelegálnych migrantov, ktorí bez akýchkoľvek prekážok prekročili hranice, ide predovšetkým o zelenú hranicu medzi Maďarskom a Slovenskom. Nelegálnych migrantov, ktorým táto vláda, ktorá sídli v budove za nami, v rozpore so všetkými zákonmi vydáva povolenia, ktoré umožňujú týmto ľuďom zostať na území Slovenskej republiky, prípadne sa slobodne pohybovať smerom na západ do Českej republiky a do Nemecka. Lebo nikto iný ako Robert Fico a Robert Kaliňák nie sú zodpovední za to, že dnes na Slovensku máme nelegálnu migráciu. Že nelegálni migranti na Slovensko prichádzajú preto, aby získali papierik, ktorý im umožňuje 30-dňový pobyt, lebo Robert Kaliňák to navrhol v zmene zákona o pobyte cudzincov a 13.3. ten návrh si smeráci sami odhlasovali v parlamente. Spolu aj s poslancami SNS a Mostu Híd, ale hlavne teda hovorím o poslancoch za Smer, sociálna demokracia. Áno, v tom čase, deň pred 13.3. povedal Kaliňák, že zrejme odstúpi po vražde Jana a Martiny a nasledujúci deň zase aj Fico pripustil, že možno by odstúpil. Ale každopádne sa to dialo s ich vedomím, bol to návrh Roberta Kaliňáka a odhlasovali to poslanci z ich poslaneckého klubu. Oni schválili, že migrantov dnes Slovensko láka papierikom, kvôli ktorému vlastne na celej tej trase nikto taký papierik nemá, kvôli ktorému migranti na Slovensko prichádzajú. Je úplne preukázané, že títo ľudia nemajú pri sebe žiadne identifikačné doklady. Je úplne preukázané, že uvádzajú policajným orgánom falošné údaje o dátume narodenia, o svojom mene a priezvisku, ako aj o krajine, z ktorej pochádzajú. Toto však stačí vláde Slovenskej republiky na to, aby týchto ľudí nielen sem pozývala na územie Slovenska, ale dokonca ešte legalizovala ich nelegálny pobyt. My sme si dovolili použiť jeden výraz a čím ďalej, tým viac za ním stojíme, že z vlády Slovenskej republiky sa stala organizovaná zločinecká skupina, ktorá organizuje nelegálny prechod migrantov cez územie Slovenskej republiky do ďalších krajín. Dámy a páni, my sme aj včera v Nitre mali možnosť vidieť veľké skupiny nelegálnych migrantov, ktorí si boli vybaviť nejaké smiešné povolenie a od toho okamihu boli voľní a mohli si robiť a robia si, čo chcú. Nechcem hovoriť o Bratislave, pretože včera večer som sa previezol po návrate z Nitry po Bratislave. Minimálne na 15 miestach som videl veľké skupiny nelegálnych migrantov, nikto si ich nevšíma, nikto sa nestará o bezpečnosť tohto štátu, všetci sú pozariezaní a pre mňa je šokujúce, že namiesto toho, aby predseda vlády v demisii Odor a všetci ľudia, ktorých má pod sebou, bol na zelenej hranici a organizoval ochranu tejto hranice, tak namiesto toho, dámy a páni, organizuje predvolebné stretnutia s prvovoličmi a angažuje prvovoličov pre voľbu za progresívne Slovensko, čo považujem za jednoducho absolútne popretie postavenia predsedu vlády v demisii, ktorý má mať úradnícky charakter. Pred úrad vlády som cítil potrebu prísť a verejne to pomenovať preto, lebo neznášam pokrytcov v živote a neznášam ich duplom v politike. Nemôže predsa bývalý minister vnútra s bývalým premiérom, ktorí to spáchali, ktorí mali v pondelok možnosť hlasovať na mimoriadnej schôdzi, aby túto hlúposť, ten papierik zrušili, ale zakázali svojim poslancom hlasovať, aby sa mimoriadna schôdza otvorila. Nemôžu predsa tí istí ľudia o 2 dní prísť pred úrad vlády a ukazovať prstom na súčasnú úradnícku vládu. My s úradníckou vládou nič nemáme. Je to de facto vláda pani prezidentky alebo progresívneho Slovenska, alebo akokoľvek to nazveme, ale nemáme radi krivdu.
Dnešná úradnícka vláda ani premiér Odor nemá nič spoločné s papierikom, ktorý schválil Fico a Kaliňák. Preto sme tam chceli prísť, alebo som tam chcel prísť a verejne im počas tlačovej konferencii povedať pravdu. Verejne ich počas tlačovej konferencie, ktorú oni nazvali, že je verejná, povedať pravdu a konfrontovať ich s pravdou. My sme očakávali, dámy a páni, že dnes na rokovaní vlády sa vláda bude zaoberať situáciou, ktorú môžeme označiť za kritickú. Ak toto vidia v Českej republike, ak toto vidia v Nemecku, je otázka času, kedy obnovia hraničné kontroly v Českej republike a v Nemecku, čo bude znamenať pre Slovensko obrovský problém, pretože budeme mať na území Slovenskej republiky niekoľko tisíc nelegálnych migrantov, o ktorých nič nevieme. Tie videá myslím, že hovoria jasnou rečou. Všetko je jasné, na čo písmena. Ja si myslím, že tento psychicky narušený človek mal byť už dávno v nejakom detenčnom ústave a je to bývalý premiér tejto krajiny, si treba uvedomiť. A urobil niekoľko priestupkov. Skoro zrazil jednu ženu na chodníku, lebo on vyletel s tým autom na chodník, to nebolo na ceste, to by ste vedeli, na chodník a vošiel s ním na to námestie. Narušoval samozrejme našu tlačovú konferenciu, tak som išiel vyzvať, aby s tým prestal a chcel som teda použiť všetky prostriedky, aby som tomu zamedzil. Je to veľmi jednoduché. Nevieme absolútne nič. Pozvali ste nás na verejnú tlačovú konferenciu, nie? Takže by som chcel poprosiť, my počkáme chvíľu. Tu nás chcete zakrývať? Hambíte sa za to, čo robíte? Prečo klamete ľudí? 13. marec 2018. 13. marec 2018. Celý zákon. Kto schválil ten zákon? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka, ktorým ste povolili, aby mohli takýmto spôsobom ísť cudzinci na Slovensko? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka? Samozrejme, že to bol. Na základe vašeho zákona môžu jedine cudzinci na Slovensku získať papierik, kvôli ktorému chodia. Cez celú Európu, jedine na Slovensku, Kaliňákov papierik, vy ste ho schválili, smeráci ho schválili. A teraz takto klamete ľudí pred voľbami, že sa nehambíte. Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči senožerú? Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči nevedia napočítať do dvoch? Vy ste schválili papiery, kvôli ktorému utečenci na Slovensko chodia. A mali ste možnosť v pondelok hlasovať na mimoriadnej schôdzi. A vy bez hanby sa teraz tu tvárite, že vy ste riešitelia a vy idete zachraňovať Slovensko. Toto primitív rusky sa mi tu usmieva do kamery. Vy zachraňujete Slovensko, vy ho ničíte. 200 000 utečencov slovenských je kvôli vám vo svete, že tu nemohli žiť, že vy sa nehambíte. Nie je problém. Čo s tým robíš? Čo s tým robíš do prdele? Tam bolo iba o to, že porušil zákon. On zautočil, však on bol zamknutý dovtedy. Vy ste sa mu pokúšali vytrhnúť mikrofón. Nie, ja som s tým chcel iba hovoriť, on otvoril dvere a zautočil. Ja si myslím, že to je úplne legitímne, neviem, o čom hovoríme. Vypadni! Poď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to nás najprv, choď preč! To je neskutočné, toto je... Kaliňák, mafián! Mafián! A to sa presne stalo. Ako reagoval on, ste už videli vy. To znamená, že pri sérii porušení zákona, ako urobil on, vrátane dokonca podozrení z nejakej trestnej činnosti, ste ako občan povinni reagovať a ja som reagoval ako občan. Ja tomuto rozumiem, len teda vstúpili ste do toho auta a vy ste boli prvý človek, ktorý tam vstúpil do toho auta. Nie, myslím, že nie. Stál som pri aute. No a potom ste sa... Ja naklonil som sa, no isté, keď už teda som si chcel v podstate, keď sme sa naťahovali o ten prostriedok, ktorý vlastne narúšal verejný poriadok, on vlastne porušil hneď 3 paragrafy, myslím si, že tak občianskeho, ako aj trestného zákona, takže... Poď do prdele zlodej! To si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Poď do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Poď do prdele. Kaliňák, vy ste zničili Slovensko, kvôli vás sú tu utečenci, nechaj ma. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vás sú tu utečenci, nechaj ma. Bastard, skurvi oko tebi, Vás tu mater, do piči si poslal, si urobil
Ako volajte, len sa chcem pýtať, mi stačí povedať informáciu. Poskytnite nám kanceláriu na Najvyššom súde ako odborovej organizácii ŽIN, alebo nie? Ona ide teraz volať Vratníkovi, že nám povie tú informáciu. Sama mi nechcela povedať, ja sa ospravedlňovala, že došlo k nedorozumeniu komunikácií, že som sa predstavil ako obrátnik. Tak som sa počuli, čo si musela povedať. Nepúšťajte ich. Tak. Nie je alibistická hlúpania. No, tak. Čo počkáme, čo povie Harabin. Ďakujem, že nás nechcú pustiť. Nepoďte dnu. Hej, máme prísť kontrolu, lebo panika Švecová išla teraz okolo, ani sa nepristavila. Solej sa skrýva. Hej. Jasné, dobre, poď sem, doktor. Čo sa následne dialo, viete vy sami. Jednoducho neuniesli pravdu a Kaliňák si vypýtal dovolenie, máte to aj na zázname niektorí, priamo od Fica, že či môže ísť urobiť poriadky s Matovičom. Tie poriadky ste videli vy sami. To auto je súkromný majetok nášho hnutia. On, ako bývalý minister vnútra, súčasný advokát, ako právnik, ktorý veľmi dobre vie, že nemá právo vnikať do súkromného majetku bez povolenia, alebo teda keď je vyzvaný, má ho opustiť, bol 10-krát vyzvaný, aby z toho auta odišiel preč, aby dal pokoj. Keď 10-krát neuposluchol moju výzvu, tak samozrejme, že som sa v krajnej núdzi bránil a pomohla mi ľavá kopačka. Reakcia tejto pometenej osoby menom Igor Matovič bola taká, že kopačkou chcel trafiť Roberta Kaliňáka do tváre. V trestnom konaní sa kvalifikuje útok nohou na hlavu ako pokus ťažkej újmy na zdraví. Na to prišla nejaká reakcia, pretože bolo treba zabrániť ďalšiemu útoku pometenej osoby. Pusti to! Pusti to! Pusti to! Pusti to, je to môj majetok! Neprajem to nikomu z vás, aby ste to zažili. Na jednej strane si stiahli okienko, v podstate z jednej, možno to potom, keď to tak spárujete, budete vidieť na tých videách, z jednej strany ma škrtil, ťahal, vyťahoval z auta, alebo aj štípal Robert Kaliňák. Z druhej strany jeho bývalý štátny tajomník Marian Saloň. A na dve strany vlastne ma z toho auta ťahali, bojovali o mikrofón, lebo ten mikrofón sa vlastne pre nich stal tým symbolom pravdy, ktorá sa im veľmi zle počúvala. Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to, je to môj majetok! Prestaň! Ten parťak, čo s ním sedel v aute, ho ešte sám upozorňoval, z tých zvukových záznamov je to zrejme. Prosím ťa, Igor, prestaň a poďme preč. Takže pometenec bol už v stave, kedy mu zrejme jeho okolie, pretože si myslím, že mnohí ľudia okolo neho možno tiež majú občiansky preukaz, možno niektorí ani nie, mu mali povedať, že si tých liekov má zobrať viac. Pusti to, ty hajzel! Pozor, pozor, pozor. Ste napadli pána Matoviča? A on nás napadol. A nezdalo sa vám pes trošku prehnaná? Odkiaľ viete, že to bola pes? Mám to natočené. Nech sa páči, prosím, ja dokončujem tu nejaké úkony s pánom policajtom, takže... Není to trošku moc aj na to, že ste právnik a že máte nejaký status, možno pozývate na cez... Ešte raz, nič sa nestalo. Letela pesť, mám to natočené. Prosím vás pekne, robím tu nejaké procesné úkony. Že od pána letela pesť. Hej? No som to nič nevidel. My to máme natočené. To je super, tak na to pustite. Nebojíte sa trestného oznámenia? Nie. Môžem vám to pustiť. Pretože porušoval Pán kameraman to má v kamere. My sme len chránili zákon. Pán kameraman to má v kamere a ja to mám, pozrite sa, počkajte. Tuto sa len rozháňal, ale no, tuto vidno, toto je pán, tu ste vy. Tuto sa naťahujú mikrofón. A tuto, pozrite sa, to je live fotka na iPhoneu, a to vidno jasne, jak priletela. No, tak sa naťahovali o mikrofón. No, pretože rušil verejné zhromaždenie a samozrejme porušoval zákon. Ale je v poriadku, že niekto z vašich kandidátov bije iného kandidáta? Nie, on si začal. Však on prvý kopal. Však on kopol, to bola iba reakcia na to. Áno! Hajzlič špinavý! Hajzlič špinavý! Hej! No! Pane! Pane! Chod sa aj preč! Ustúpte, pane. Prečo ma bije? Chod sa aj preč. Daj sem mikrofón! Je to môj majetok, je to krádež! Je to trestný čin, daj ho sem! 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 Je to krádež!
Zlodeji skorumpovaní. Vy ste zničili Slovensko. 200 000 ľudí kvôli vám zo Slovenska muselo odísť. Zabili ste Jana a Martinu, že sa nehambíte. Tento mafián tu oproti mne s Kočnerom, s Baštrnákom robil v biznici. Rozkradli ste miliardy eur. Miliardy eur. Vy sa budete spomínať, pani. Áno, keď nebudú zavádzať. Takže neklamte ľudí láskavo. Vy ste schválili zákon, že sa rozdávajú papieriky utečencom. Mali ste v pondelok možnosť hlasovať proti. Dnes mohol byť vyriešený problém. Od dnes žiaden utečenec nemusel mať papierik a vy sa tu tvárite, že ste riešitelia. Vy ste ten problém spôsobili. Zavadzali mi pred autom, keď ich upracete, povedem, aby som ich neskazil. Kod ty mafián posratý preč, dobre? Zničili ste Slovensko, ste rakovina. A si myslíte, že ľudia vám budú do nekonečna veriť, že vaši voliči senožerú, tak? Dobre, ešte ste mi nevypratali priestor, vypracím priestor. Prvýkrát je vyprataný priestor. Áno, Mafočko, usmieva sa mi Kaliňáčik do huby, áno? Áno. Bastard, skorumpovaný bastard. Vážená milí, tuto sme s jedným veľmi dôležitým človekom a dôležitým človekom hlavne pre budúcnosť Slovenska, slobodu Slovenska. A tento človek sa volá pán Peter Marček. Dobrý deň, prajem. Toto je historická udalosť. Dneska je čo? Dneska je 21. jún, akurát prvý jarný deň je. Najviac slnka je dneska. Prvý letný. Letný deň, no je letný deň, áno. Takže, čo sa tu pre Slovensko dobre stalo? Že konečne pán Marček bude nám môcť pomôcť. A v čom? Zlikvidovaní vlády všetkých politických strán. Zničili ste Slovensko, hanbite sa. Mali ste možnosť schváliť zmenu zákona. A tvárite sa, že niečo riešite. Nič neriešite. Marček skorumpovaný, a teba si kúpili, chudáčik. Odtiaľ to ma budete rovnako dobre počuť. Nebojte sa, vyzbrojili sme sa na vás. Skorumpovaná mafia. A keďže tady to neprejdem, budem musieť bohužiaľ cúvať. Takže idem asi späť. Kade mám prejsť? Poďte dopredu. Poďte, prejdete tam. Pravda sa ťažko počúva, že? Bastardi skorumpovaní zničili Slovensko, 200 000 utečencov kvôli ním na celom svete, čo museli zdrhnúť do Slovenska, lebo sa tu nedalo žiť. A vy tu budete ľudí strašiť pár utečencami, ktorých vy ste spôsobili, že ste na Slovensku, tak? Kvôli vašim papierikom z 13. marca 2018, keď ste prijali Kaliňákov zákon a ktorý ste si smeráci schválili, kvôli tomu sem chodia utečenci. Mohli ste to zrušiť, nezrušili ste, lebo potrebujete ľudí strašiť až do volieb utečencami. Že sa nehambíte, skorumpovaná banda mafiánov.